Jeden z divákov môjho YouTube kanálu mi položil otázku k videu NeoPixel Ring HSV rotácia. Je pekné, že to rotuje v smere hodinových ručičiek, ale ako by vyzeral zdrojový kód programu, ktorý by rotoval proti smeru hodinových ručičiek? Hneď som mu odpísal, že ktoré riadky by sa mali v zdrojovom kóde zmeniť. A aký bol výsledok? Presne podľa predpokladu. Nefungovalo to. A tak som si sadol k počítaču a snažil som sa napísať program, ktorý bude rotovať proti smeru hodinových ručičiek. Keďže aj ja si myslím, že v programovaní som majstrom sveta, použil som na to metódu pokus omyl a skúšal som a stále sa žiadny výsledok neobjavil. A tak mi neostalo nič iné, než sa nad tým seriózne zamyslieť. Seriózne zamyslenie je náročná vec a na duševnú pohodu a optimálne nastavenie mozgu je potrebné splniť viac podmienok. Keď ich nesplníte, nič nevymyslíte. Ako náhle ich splníte, sypete nové nápady ako z rukáva. A ja som ich splnil a zrazu bol kód na svete a môžeme si ho ukázať. V tomto videu to ale nebudeme podrobne preberať. Na tieto účely som napísal článok, kde je princíp zmeny zdrojového kódu vysvetlený. Účelom videa je ukázať, že sa to naozaj točí na jednu stranu alebo na druhú stranu. Všetko ovplyvňuje malá úprava zdrojového kódu, ktorá zapne rotáciu jedným alebo druhým smerom. A zvyšok je už len matematika. Pri NeoPixel Ring je najnáročnejšie predstaviť si, kde sa práve na prstenci nachádzate. A keď robíte animáciu, musíte si dobre predstaviť, kam sa majú jednotlivé body v nasledujúcom kroku presunúť. Pomocou operácie modulo si zabezpečíte, že sa stále nachádzate na prstenci. Aby ste to mali jednoduchšie, doplnil som do zdrojového kódu výpisy aktuálnych hodnôt v premenných. Koho to zaujíma, ten môže tie hodnoty skúmať a snažiť sa pochopiť princíp animácie. Koho to nezaujíma, ten si len spustí program a sleduje, ako sa animácia pohybuje jedným smerom alebo druhým smerom.